Slovo povznáša ducha. Svojimi jazykovými zručnosťami a recitovaním si mali naši žiaci možnosť dňa 27. marca medzi sebou zmerať svoje schopnosti. Avšak nešlo o vyslovenú súťaž, ako o spriemnenie si dňa umeleckými zážitkami. Tohtoročný prednes bol vynikajúci, žiaci sa naozaj pochlapili, ukázali, čo vedia, boli úžasní, vystúpili, nemali trému, nemýlili sa, naozaj vynikajúce. Pod vedením pani učiteľiek sa prednes poézie a prózy konal nielen v slovenskom, ale aj v nemeckom, anglickom a španielskom jazyku. I saw real soul in my dream, you spoke, I like you. It means nothing for you. A prebudza to vo vás piace, aby ste mohli cítiť svoje. Tak mohlo to byť aj lepšie, aj to bolo lepšie, ale čo už, stres robí veľa. Stres som samozrejme mal, ale dalo sa to nejako prežiť. Tak áno, mala som stres, ale si myslím, že každý z nás mal troška stresu v sebe. Z recitovania boli prekvapení nielen samotní žiaci, ale aj učitelia, ktorí boli ich vystupovaním doslova unesení. Niektorí nás veľmi prekvapili na hodinách, niektorí rozprávali oveľa horšie, tu na prednese boli vynikajúci, niektorí nás prekvapili svojim výberom, ktorý bol občas veľmi vtipný, občas veľmi trefný. Konkurencia bola, je, aj bude. Pre Sosta TV Nikola Liptáková a Daniel Michlík.